Dobre. Hm. A, tak také YouTube intro. Zdravím Jo, všetkých na prvom, zdravím všetkých na prvom YouTubeovom videu na kanáli Hudobný guru. A dnes tu máme prvú edíciu rozhovorov. Tentokrát som si tu zavolal Idluk Sinister, slovenskú Skrams kapelu, ktorá veľmi nedávno vydala svoj debutový album. Pár týždňov dozadu, či už to je mesiac, neviem. Je to na Bandcampe pod Viežáky Records a idete to vydať, myslím, že aj niekde na Spotify, je to tak, alebo no, Na proste všetko na to na až na Spotify nie. Spotify. Spotify. Tak. Na Spotify nejdete, Mm-mm. Nie, nie. tak sú až príliš angažovaní, čo je dobré. Každopádne ďakujem, že ste prijali moje pozvanie. Aké sú pocity z toho albumu? Viem, že pre niektorých z vás to je, minimálne pre teba, Paťo, prvý úplný album, ktorý si vlastne kedy vydal, svoju prvú kapelu. Aké sú pocity, aké boli zatiaľ reakcie? A tak. No, zatiaľ to je také, že akože dosť šialene. Nečakal som tú odozvu. Napríklad Jablko ďaleko padá od stromu, blog, tam to bolo úplne insane. Proste prečítal som to celé a myslel som, že čítam úplne review na inú kapelu. Dosť veľa ľudí to kúpilo na Bandcampe, čo bolo tiež prekvapujúce, čo vôbec som nečakal, aj doteraz kupujú. A máme prvý hate review, čo bol na Rate Your Music, že vraj, že to je moc dlhé a meno stojí na piču. Takže tak, ale zase jedno review na Bandcampe je, že to meno je strašne dobré, takže I don't care, bro. Takže tak. Vy ostatní ste to ako vnímali? Za mňa dosť dobré, aj pozitívna odozva, jak Paťo hovoril, tie reviews, čo sú na Bandcampe, to poteší, aj keď raz za čas kúknem, že či si to takto ešte kúpil a vidím, že kopec ľudí si to kupuje, takže je to fajn a teším sa, keď to vydáme aj na ďalšie platformy. Ja som bol trochu skeptický už, keďže nám to tak dlho trvalo, ale som rád, že takú dobrú odozvu to má, takže Keď tak, spomínaš, že tak. vám to, keď spomínaš, že vám to dlho trvalo, tak možno ako dlho fungujete ako kapela, alebo ako dlho vlastne tieto pesničky už existujú v nejakej forme. Tak ako kapela už fungujeme, myslím, že od 2023, ale album sme nahrávali niekedy v lete, takže odvtedy sa to potom tiahlo ešte mix a master dlho trvalo, tak, takže som myslel, že už to nikoho nebude zaujímať, ale našťastie ešte sa našli ľudia. No ja musím povedať, že napríklad za mňa to práve že prišlo dokonca až strašne skoro, že som možno až nečakal tak skoro ten album. Že vlastne tie kapely väčšinou, niektoré už fungujú aj 3-4 roky tu a vlastne stále nemajú tú nahrávku. Že vlastne dostať sa do toho štúdia možno, že je ťažšie pre viacej ľudí, hlavne akože pre kapelu, kde je vás je tam myslím, že 5 alebo 6, nie? Takže, Veď takže super, že ste našli tak skoro štúdio. A teda hráte Scrums, čo je v podstate taký istým spôsobom minoritný žáner, či nie, ja neviem. Ale je to taká prvá referencia, ktorú vlastne aj Tomáš z Viežákov istým spôsobom tam referencuje v tom texte na Bandcampe. Ako sa stalo, že sa vlastne zíde skupina ľudí z toho istého mesta v podobnom veku a tento žáner vlastne vyznávajú natoľko, alebo nemusí sa tento žáner, ale ten typ hudby vyznávajú natoľko, že sú ochotní založiť si kapelu a vlastne dedikovať k tomu strašne veľa času. tak ja som najprv napísal vlastne Giovannimu, ktorý teraz na base hrá. My sme sa už poznali trochu dlhšie. Cez brata sme párkrát boli v skúšovni trošku, akože sme sa tam hrali s efektami a také veci. A potom vlastne som mu napísal, že či by sme nespravili nejaký projekt. Pôvodne to malo byť také skôr akože Midwest emo. Rozmyslel som najprv aj, že inštrumentálne, keďže som nemal žiadne skúsenosti s vokálmi. No a potom vlastne sme napísali Ďoďovi, čo je bubeník z Pipešu, on s nami ako doteraz hrá. A riešili sme skúšobňu a tak. No ale potom nám prišlo, že by možno bolo dobre vokalistu, tak nás napadlo, že Pabla sme poznali, aj sme si pamätali, že mal nejaké už skúsenosti s tým, že v nejakých kapelách kričal, čo také, že nevydržali dlho, ale tak možno, že by chcel akože taký väčší projekt. Tak sme napísali Pablovi,
on do toho išiel a chvíľku sme hrali ešte s Pablovým kamošom Albím. On hral na base s nami, lenže potom vlastne on išiel na výšku, on je starší o rok od Pabla. On išiel na výšku do Brna a potom vlastne Giovanni našiel z jeho školy Davida, ktorý hral na gitare a tým pádom vlastne sme takto skončili už piati. A všetci vlastne istým, prepač, nechám ťa dohovoriť, len že všetci ste vlastne istým spôsobom mali tú ambíciu tvoriť tento žáner aj predtým, alebo proste naskytla sa v podstate príležitosť, tak si povedali, že ideme do toho, alebo tak, ako to bolo. tak ja som akože ten žáner vlastne ako keby objavil a už rovno vlastne som písal vtedy Giovannimu, že či by sme niečo také nespravili, ja som to dovtedy veľmi nepoznal. Pablo je asi myslím si, že je Emo najväčším fanúšikom z našej kapely, takže on to už dlho predtým počúval. A David, neviem, ty ako No, si to... No. existuje predtým, než som sa pridal do tejto kapely. A na prvej skúške, keď som počul Pabla v Rejskaj, to som si myslel, že si robí piču. Ale nie, ale akože páči sa mi to. Som si na to zvykol a už som si aj k tomu vypestoval taký vzťah. Ako, som rád, že takú hudbu tvoríme. A vlastne potom sa, keď vravíš, že si to nepoznal ani, tak spätne si sa vrátil možno k tým albumom, že baví ťa tá hudba teraz nejak, alebo taká tá San Diego. Nejaké kapely toho žánru. Není to moje primárne, ale práve orechové, ale raz za čas si to pustím a baví ma to. No to viac je sranda, že to vlastne dokážete všetci hrať tak to od začiatku a že vlastne aj tá komunita, ktorá je dosť taká gatekeeperská normálne, takže že vás v podstate takto prijala. To je super vec. No, neviem, ako mi príde, že na tom Slovensku tá komunita EMA proste moc neexistuje, takže No to je ako... inak, o tom som sa vlastne chcel tiež porozprávať s vami, a že vlastne vy máte pocit, že patríte do nejakej ako keby do nejakého okolia kapiel, že do nejakej ako komunity, nejakej slovenskej hudobnej, lebo napríklad mňa dosť prekvapilo, že ako asi to je tým, že ste hrali niektorí v iných hudobných projektoch, ale že vlastne vás nezobrala tá hardkorová komunita alebo niečo, ale skôr tá možno taký ten underground, že vlastne idete hrať teraz na novom tour Berlin Manson a takto. Takže možno, že a neviem, čo sa chcem tým spýtať, ale iba, že či k tomu máte niečo, čo povedať asi. Alebo No, či vám k tak tomu niečo asi napadne. dosť to bude s tým, že sme že mladí a z Košic, takže ako keby väčšinu tie dobré hardkorové kapely z Košic, čo sme počúvali, alebo počúvame, alebo čo tu hrali, tak odišli proste do Česka, alebo už sú starí a nehrajú, alebo neviem, no, akože, no začalo to tak, že proste viac sme boli cez kamošov proste spojení s tým undergroundom, však vlastne Oliver Dragun, čo vlastne mastroval tento a cez Dolda, vlastne cez Pipeš teda a cez Ivanoho brata a vlastne aj Ivana, však ty si robil beaty, nie? Pre Dušana Vlka. No, jeden. Tak nejak. No takže ako tiež vlastne cez takéto veci a potom, no akože potom neskôr, už po tých prvých koncertoch sme začali tak zapájať, že ja som strašne počúval na Bosso Poskle a Sin of Lilith a na Bosso Poskle sa proste po tých koncertoch akože s nami sme sa proste začali kamošiť a vlastne na jednom koncíku s nami hral už Basák, kvôli tomu ako Basák na Bosso Poskle, lebo Giovanni nemohol. A hej no, potom vlastne teraz skúšovňa je v Koloseu, takže tam sa rozprávame s Old Head pankačmi. A tak no, ale hej, tá hardkorová komunita, akože strašne ju mám rád, ale v Košiciach už to moc, neviem, že či to proste hovorím blbo, že už to moc nežije, ale asi nie, no. A Je to tak. od tých starších pankáčov, keď si spomínal, tak cítite akože podporu, alebo že vlastne išli na nejaké vaše koncerty, trebárs, alebo niečo také? To určite, oni strašne je to príjemné. Strašne príjemná je to komunita. Tak Hej, to je Mek, super.
Aj tá boli, skúšobňa, to je asi akože to aj viacerí, aj Oliver vlastne z Pipešu, oni tam párkrát skúšali a vraveli, že to je asi najlepšia skúšobňa, v akej kedy boli. Oni to tam fakt tak majú už asi 10 rokov, že sa o to proste starajú a tak. A my sme začínali v takej úplne hroznej skúšobni a oproti tomuto aj akože v podstate skoro rovnaká cena, ale kvalitové je to úplne niečo iné. Hm. Tak, super, ja mám teraz takú otázku na Pabla. Um, toto je vlastne tvoj uh, prvý projekt, kde vyslovene píšeš texty. Je to tak? Mhm. Možno ma zaujíma taký ten tvoj tvoriaci proces, tým, že vlastne ty na tom albume dosť šikovne spájaš politické a osobné. A vlastne, že či máš, keď ideš niečo písať, či to je tak, že si sadneš a povieš si teraz idem písať politický text, alebo teraz idem písať osobný text, alebo to proste nejak sa stane s tým, že čo ťa zaujíma, alebo tak. No, väčšinou to je tak, že vlastne masterminds behind the band, Ivan a Dodo, a no vlastne Giovanni a David, oni sú vlastne naozaj podľa mňa akože, že proste vytvoria tú štruktúru a ja už mi príde, že už som fakt, že len doplnok do toho a vlastne vytvoria proste ten základný riff alebo niečo a vtedy ako keby na tých skúškach ma už proste napadajú nejaké slova a len ich vrieskam, väčšinou to akože znie úplne na piču a potom ako keby to tak prebehne, že sadnem si nad tým a porozmýšľam, že, či slova môžu nejak dávať zmysel, ale hlavne si ako keby vyberám, že jednu tú tému proste. Že vyberám si, že buď to bude tá politická, alebo to bude niečo úplne, že mne blízke proste. Napríklad Tsurugi, to je vlastne o Yukiovi Mishimovi, čo bol taký filozof z Japonska a to presne bolo tak, že proste rozmýšľal som nad ním ten týždeň, tak som napísal vlastne tú celú pieseň o ňom. Takže hej, no a potom niektoré sú napríklad o rodine alebo klasicky o nejakých vzťahoch, ale ešte Ivan by mohol doplniť, že ako vznikajú jeho vlastné texty vo Večerníčkovi a Spalovači, čo boli vlastne primárne jeho texty. No tak väčšinou to bolo akože tak iba, že ma napadla nejaká fráza a podľa toho som akože celý ten text vlastne vytvoril. Takisto aj ako vo Večerníčkovi na konci tam je, tak vlastne to bolo asi také prvé, čo ma napadlo. A že proste také dobre znejúce frázy niekedy mi len tak vyskočia v hlave a podľa toho potom akože celý ten text napíšem. Alebo napríklad Stockholm, tak to zase bolo vlastne inšpirované tým, akože, no, proste to je vlastne na majstrovstvách sveta v hokeji, rok potom po 68. Tak vlastne tam to bolo také, že Čechoslováci si nepodali z Rusmi ruku a tak. A proste prišlo mi to akože taká zaujímavá téma, tak som o tom nejak uh, napísal. No a ešte možno prvá jedna vec, čo mi napadla, keď si Pablo rozprával o tej inšpirácii tou nejakou azijskou kultúrou, tak vlastne nechcem sa nejak ako dostávať do toho, že by ste vysvetľovali nejaké ako um, zmysly celej tej onej, to je vlastne na poslucháčovi, ja chcem to tak nechať. Ale možno sa zaujíma, že či vlastne to bol nejaký zámer celkovo na ten album, že budeme to vlastne, nazveme to drag, akože nenazveme to drag, ale že teda bude tam drag na coveri a takto, alebo to proste nejak sa tak stalo, že tých tém je tam toľko, alebo niečo také, že No vlastne to určite tak vznikalo, že proste že všetko naraz. Vlastne tých coverov už sme mali napadov viac, ale ten cover vznikol tak, že mojej neuveriteľne talentovanej kamarátke Vláde som vyvolával film a ona mi za to dala túto, nie, je to proste grafická tlač, vlastne ten drag je vlastne jej tvorba úplne a je to grafická tlač cez meď, sa mi zdá, chemicky vyrezané alebo niečo také. A mne sa to neuveriteľne sa mi to zapáčilo a hneď som si to spojil ako keby, že aj s tým našim menom
a prišlo mi to, že to strašne vyjadrovalo ten pocit, proste, neviem, it was sinister as hell, že ako keby, no bolo to také tragické, ten rak bol strašne tragický, mi prišiel, aj ten album, ako nie, že bol tragický, ale taký ten pocit toho. A s tými drakmi asi nič moc, no, jedine máme radi drakov. A je tá prvá pieseň, podľa mňa sa volá Drak kvôli tomu, že príde mi to celá, ako keby tá textúra tej piesne až dáva taký, ako keby, taký pocit šupín draka. Takže tak. A rozmýšľal som taktiež na Dragon Ball, čo tam je Shenron, takže, lebo vlastne tá prvá pieseň vznikla, keď som počúval I Hate Myself a oni majú jeden pieseň This Isn't Tenkaichi Budokai a to je vlastne referencia na Dragon Ball a vtedy mi to také prišlo, vtedy som tak otvoril oči, že úplne môžem proste písať o veciach, čo mám rád, že proste o random sráčkach a že vôbec nikto proste to nemusí chápať a ešte keď vrieskam do toho, tak už vôbec nie. Takže hej no, takže tak asi. Ale vrieskaš po slovensky, čo je možno Áno, dosť taká, podľa mňa, ako to povie, taká ako, nerobí to veľa kapiel, hlavne akože, čo tvorí takéto tvrdšie žánre, alebo teda asi hardcore vyslovene áno, ale teda veľa ľudí má taký pocit, že tá angličtina je ako keby taký až protektívny štít voči nejakému akože, že sa úplnému otvoreniu samého seba. Že bolo to akože niečo, čo ste si dopredu povedali znova, takže ako to je asi otázka, čo sa to opakuje, ale že či ste teda povedali, že ideme to robiť po slovensky, alebo proste iba ste písali po slovensky a potom akože aj to frázovanie a takto, že vlastne si sa musel nejak naučiť sám a to, že no, ako vlastne tú delivery tam dať, keďže si sa nemal moc asi čo chopiť tu na Slovensku. Tak, že tu vlastne nebola uh, Screamo kapela nejaká príliš asi známa, iba zo pár. no tak vlastne myslím, že to sme si povedali na začiatku, že začneme to robiť po slovensky. Že to bolo hneď, že začneme to robiť po slovensky, lebo neviem, prišlo mi to ako keby, že keď sa všetko robí po anglicky, že to je také, nie že trápne, akože určite, že rešpektujem všetky kapely, čo spievajú po anglicky takisto, ale prišlo mi proste, že také, že odsudzujúce proste od tej vlastne, že skade, nie tak národnosť, nechcem to povedať tak národnostne, ale tak, že skade pochádzam, alebo niečo také proste, že prišlo mi to, keď som to písal po slovensky, že to bolo viac autentické. Že som sa lebo v tej angličtine to príde mi, že to ide to písať proste ľahšie, ale že proste tá slovenčina mi je ako keby až strašne moc blízka, že som sa až viac musel proste vnoriť do toho. Že naozaj, že to bolo také viac emocionálne, I guess. Super. Ešte predsa len posledná otázka k tej téme a možno k nejakým ako a, textovým záležitostiam. A, čítam tam, ako často teda, to je skôr možno až na teba, Ivan, že často témou je tam vlastne ako keby sloboda. A mňa zaujíma, že vlastne čo pre vás, ako pre ľudí, ktorí ja viem, že ako nie sú, vlastne myslím si, že tá sloboda pre vás znamená niečo úplne iné, ako znamená sloboda väčšinou pre aj ľudí, čo sa politicky angažujú, možno nejak liberálne. Že vlastne viem, že ste asi veľmi politicky profilovaní a že zaujímavé vlastne, že čo myslíte, ako nie, že čo myslíte tou slobodou, ale že čo pre vás možno znamená to slovo. Tak ono to vlastne bolo v tej jednej, v tej Stockholm pesničke. A to by som skôr povedal akože tak, že je to proste v tom kontexte, že vlastne keď akože tak sa aj nepovedal by som, že je to nejako že hlboké, len proste nejak sa mi to tam hodilo v tej téme, aj akože súvisí to s tým, takže že proste tak sa mi to tam nejak hodilo Okay. tam napísať. Ono ja sa možno aj nepýtam akože vyslovene na tú hudbu teraz, že vlastne tak ako keby na vás, ako na ľudí. Že či, Mhm. neviem, možno, že to idem úplne mimo, ale tak mi to tam tak utkvelo z toho, že to môže byť zaujímavá téma. Ale nemusí, môžeme sa posunúť, ak to bude mať niečo zaujímavé. Je to možno blbosť. No, ako to povedať, I guess.
Možno sa na to vykašľať. Možno na konci to povieme. Dobre, Vymyslíme to. môžete si niečo také pripraviť. Skúsim sa ešte spýtať na Viežáky Records, že ako ste sa možno dostali k Tomášovmu labelu. Tomáš je vlastne akože nejakým spôsobom sa s ním poznám práve cez hudobného guru už strašne dlho. A ten label je vlastne veľmi mladý a možno, že či on vás nejak ako keby kontaktoval, alebo že ako ste sa dostali vlastne k Viežáky Records. Ja som sa s ním poznal už dlhšie, keďže vlastne on aj pre Kediny Gang a Saturnine potom niečo s nimi riešil. Takže poznal som sa s ním dlhšie, no a vlastne potom, keď sme akože mali už nejaké dema, že vlastne zo skúšok nahrávky iba cez telefón, tak som mu to posielal a veľmi sa mu to páčilo a povedal, že by to chcel vydať na kazety, ktoré vlastne teraz aj za chvíľu budú vychádzať, takže tak. Možno príde vám nejaká sympatická to smerovanie toho labelu, alebo to bolo proste, že Akože určite je to zaujímavý proste koncept, on aj také a, zaujímavé to je, že proste má 17 rokov a že už takto sa angažuje v tej scéne, takže určite aj toto sa nám veľmi páčilo a neviem, okrem toho, akože aj tú hudbu, čo vydáva, tak si myslím, že dosť nám, nie že sa podobá, ale možno sa proste nám páči a tak, takže tak sme si jeho vybrali na toto. všetok výťažok z toho albumu ide na podporu uh, organizácie War Child, ak sa nemýlim, palestínskej. Možno prečo toto rozhodnutie, prečo si nenechať tie peniaze a možno akože investovať ich späť do kapely a prečo vám to možno príde dôležitejšie ako vlastné Mm, obohatenie. no, neúplne všetok, pretože vlastne tie peniaze, ktoré z nášho bandcampu, tak tie išli ako na takéto veci, že mix a master, alebo aj zaplatenie tých tričiek alebo kaziet, čo všetko stalo celkom dosť veľa. Takže, takže tie peniaze išli, ono vlastne je to vydané na dvoch účtoch na Bandcampe, čo je to Vežáky Records a potom aj na našom. A vlastne tie peniaze z nášho išli na presne takéto veci. A potom z Vežáky Records, tak to bolo rozhodnutie Tomáša a tam aj ide všetko na tú zbierku. No, asi k tým peniazom to bolo také asi jednohlasné, že proste neviem, či to treba nejak rozvíjať, ale že proste pre peniaze to nerobíme, I guess. A ako maximálne, neviem, vôbec by nás to nebavilo určite. Maximálne to robíme keď nám dajú fakt, že dobré jedlo proste na tom koncíku, to je skvelé. A pivo, a to nám absolútne stačí. Keď je cesták zaplatený, tak to je len plus. A hej, no, proste, neviem, ani by nás to asi nenapadlo to robiť proste, že proste pre peniaze. Ako je to pekné, poteší to a aj tak tie väčšinou prachy idú proste na nejaké veci ďalej, alebo proste na skúšobňu, takže nič moc toho, no. Akože, je nám to jedno. Mhm. No a vy ste vlastne teraz, niektorí z vás išli už potom na vysoké školy, teraz ste sa presunuli teda tak veľmi nedávno. Predpokladám, že každý inde. Viem, že Pablo, ty si v Česku a tak. A zaujíma ma možno, že ako vyzerá budúcnosť kapely v tomto momente zatiaľ. Či to viete nejak povedať, alebo je to proste ešte vo hviezdach. No, tak to uvidíme, akože boli momenty, kedy sme rozmýšľali, že s tým skoncujeme, lebo proste je to také, neviem, ale príde mi, že po každom koncíku to je proste lepšie a lepšie, tak možno cez to leto by sme určite nechceli niečo viac nahrať. Sú tam nejaké akože v messengerové skupine nejaké voice memo padli, nahrávky gitary, takže možno hej. A tak no. Asi hej, určite by sme chceli ísť ďalej. Či rozprávam za celú kapelu, ale ja hej.
A ja by som šiel, podľa mňa by to bola škoda ukončiť. Ako myslel som, že sa rozpadneme, keď Pablo a Giovanni šli na výšku mimo Košíc obaja. Myslel som, že nebude možné dajak v tom pokračovať, ale predsa je ako, aj keď dakedy ani nestihneme skúšať pred koncertom a je to potom trošku také na to svoje muchy, hej, ale je to sranda, podľa mňa, baví nás to a hlavne je to o tej komunite. Ja som spoznal strašne veľa ľudí cez tú kapelu a strašne som vďačný za to. A nechcel by som, aby sa to skončilo. Aj za tú hudbu, aj za Ivana, Pabla, Giovanniho a Ďoďa. A neviem, podľa mňa je to, škoda by to bola. Škoda by to bola. A možno tie Košice, keď spomínaš tú komunitu, tak tie pre vás akože že ostávajú takým tým hubom. Možno aj nielen kvôli tomu, že tam akož bývate, ale že máte pocit, že tam je vlastne aj tak podpora tej lokálnej komunity. Možno teda keď máte skúšobnú v Koloseu, tak niekde priamo z ľudí z Kolosea alebo ľudí, čo tam akože chodia. Ako povedal, hlavne aj Vilo z Nabosoposkle, on je taký, neviem, proste je to čau. A aj robil taký workshop teraz v Koloseu a super typek to je, tak hlavne on aj Pípeš, čo v rámci Košic aj mimo Košic napríklad aj Eversame, podľa mňa super ľudia všetko. No, Eversame nie sú z Košic, ale whatever. Mimo Ale, hej, ale no asi takéto je, že vlastne všade, kde ideme vlastne na západ hrať tak väčšinou sa tam proste nájdú, že často sa tam nájdú proste Košičania, alebo vlastne teraz, čo sme hrali v Brne na Stitch, tak to bolo také zvláštne, že to robili vlastne proste východňari, hrali tam východňari a bolo tam dosť veľa východňarov. Takže hej, no, ako tie Košice určite sú taký proste hub toho, že tam neuveriteľne veľa, proste máme tam veľa kamarátov, proste a rodinu a tak a vlastne tam nebol tam vlastne prvý koncert, ten prvý koncert bol v Banskej Štiavnici, ale ten bol taktiež proste robený časťou s ľuďmi z Košíc a boli tam Košičania, takže hej, že proste naša prvá audience boli asi Košičania, by som povedal, alebo rozšírenie možno Prešovčania a Východ. To bol vlastne v rámci Real Shitu, alebo... Áno, Real Shit. Cool. No dobré, tak ďakujem, že ste prijali moje pozvanie. Tam sa bude končiť free meeting tu na. Takže ešte som do toho neinvestoval. Tak It Looks Sinister, no, It Looks Sinister a album vonku, debutový, za chvíľu vonku aj na iných platformách. A prečo nie Spotify, možno ešte môžete povedať. Aj keď to je asi jasné, ale... No, akože najprv sme rozmýšľali, že či ten Spotify vôbec má akože význam na to nereleaseové, lebo sme boli takí, že aj tak Apple proste a ostatné veci sú tiež, že big corpo shit, že to sú tak isto proste kapitalistické hlavy, ale potom už ako keby viac proste nám začalo proste srať ich reklamy, ako proste spolupracujú s AI ako ti drony, myslím, a takéto veci a majú reklamy na ICE, ak sa nemýlim. Viem, že dosť Giovanni o tom rozprával, že ho to neuveriteľne sralo. Takže tak, no. Takže vtedy už sme boli takí, že dobre, tak serme na to. Tak to releasneme všade okrem toho a máme to asi piči, no. No, a k tomu slovu asi sloboda, tak ja by som povedal, že vtedy cítim ako slobodne, keď mám všetko zaobstarané a cítim sa dobre proste, že asi nad čím ja myslím je, aby ostatní ľudia proste mali tú voľnosť sa cítiť dobre, ako keby, aby mali všetko proste, strechu nad hlavou a tak, takže asi tak, no. To je krásne zakončenie, podľa mňa. Ale ak chcete ostatní ešte niečo? Myslím, že toto si to zaklincoval. Tak ďakujem za pozvanie. Všetky linky na všetky Bandcampy, Instagramy It Looks Sinister budú v popise videa a ďakujem ešte raz. Majte sa pekne. Aj sa.